O 12. mimoriadnu situáciu, pretože intenzita toho dažďu a krupobytia bola tak silná, že potok v očiach bolo vidno, jak stúpa. Akého lenivého človeka. Dostali sme sa ku tým turistom a nešťastie tam bolo, hej, pozerať sa na to, pretože uviazli pod prístrežkom, kde sa zosunula taká zem s kameňami, prisypala ich. Podľa všetkého malo by tam byť 16 turistov, z toho 4 zranení a 2 mŕtvi.